Vítajte u nového videa. Už dlho sme nenatáčali, tak po dlhej dobe idem znovu natočiť. No, v dnešnom videu si zahráme ranked a skúsime dať mythic. Už nám moc nechýba, čiže mohlo by to ísť. Už som napúšoval som na Melody 28, na Doube 28, na Speke 27 zatiaľ. Veľká škoda, že som to natáčal, ale ja nebudem zdržovať a poďme do prvej hry. Dobre, troška som to stopol, nech to netrvá tak dlho. Dobre, takže ja neviem, Piper je zakázaná. Asi si dám Angela. Iž ja idem tak Angela. Takže mám tu zo Shimi.pro.sk, to je môj brat, však poznáte ho, bod 5, mení si meno. A takže, je tu so mnou, či možno ho budete aj počuť. OK, môže byť aj RT, akože. Jeden koho som si mal dať. Ja som si mal dať Spajka. To by bolo. A Broka som mal dať, zakázať. Tak nič. Budeme to musieť zvládnuť. Dobre? Takže prvé kolo. OK, kill. Broch je offline. Akože 3 killy, to je... Nechápem. Tak toto bolo celkom easy. 5 kg v pohode. Takže druhé kolo. To není. Je to. Čo? Jak to, že mi dala väčší damage? OK, tak to je. Ale auto-aimy sú to. Iba si nabíja ulti. To je. Pekne. Jim, priťahni. Neviem, kde bol doteraz Brock, ale bol offline. To je na teba. Jak to, že ten... Ja tu je nie to odskakovanie, tak preto sa nikdy vás nestune. Áno! Šimi. Pekne. Tak, teraz toto kolo sa mi nedarí. Dobre, ale máme win. Neviem, či mám už, alebo ešte nie. Nie, až za ďalšiu. OK. Potom, keď teraz vyhráme, tak budeme niečo, poviem, že otvárať. Čiže, keď získam teraz star drop, tak potom začneme opening veľký. Toto je, to je henten, to dostanem pomalý damage, to je hrozné. Ja by som zakázal Colta a dám Broka. Ty kokos, to je čo má? Dobre, dávaj Spajka, ty chlap.
No. Dobre, on si dá Spajka. Broka som to stiel. Brok je tu OP. To mám... Dobre, dobre mi je za Broka. OK. Čiže máme Spajka, Piper, Brock, Spike, Fang, Angelo a táto Penny. Bo toto je vlastne taký mod, že keď niekto hitne, tak proste mu to pomaly uberie. A to je strašne hrozné. To je napríklad dobre pre tých, čo majú napríklad viacej hitov akože v jednom útoku. No, napríklad Piper už mu dala dosť. Dobre. Čo, ona nezomrela? Tak, toto som dostal. Tá ťa zabije. To je vlastne akože... Podcenili sme ich. To zničí. Takto som dobre. Musíme dohýlovať a nesmie nás zabiť. Poďte z jednej. Tam je. Nechaj, počkaj, čakaj, zostaň. Nech si tam, mone. Dobre, ty. Mohli sme čakať, kým akože takto, ale dobre si to spravil. Dobre, takto sme veľkí. Dobre. No, takže. Troška som stopol. A... No, toto sme kolo prehrali. Lebo môj kamarát musel odísť. Všimni presne. A teraz nám to pokazil. Super. Budem musieť ísť, tak si to ultim, ten keď na nás sa pustí, nás má všetky na 2 ultiny. Čiže keď sme pri sebe, tak nás zabije. Piper je tu offline. Angelo je strašne opätu. To som myslel, je to vtedy tam. Dobre. Dobre. Yes. Piper neviem, či je stále offline, ale vyzerá. Dobre, vy. Oj, to mohlo byť double kill. To som to spravil. Dobre. Dobre! Yes! 1-1 na výhej, poďme. Poďme. Ja vás klamem, ale toto nebude dlhé video akože. Lebo bude to dosť dlho trvať u mňa. Čiže podľa mňa dáme túto jednu hru. Dáme opening a možno ešte 2-3 klasické hry, možno solo alebo duo. Potom vám môžem poradiť jedno mega super kombo na haste. Keď akože
máte s kým to hrať, tak určite začnete to combo, lebo to je, že Melody, Ember a Spike. To je moc proste. Lebo Ember má tu gadgetu, Melody má hentie melódie. A tento Spike má tu gadgetu, že to strašne, to je 20 000 damage, keď proste to použije, tú gadgetu všetko trafi skoro. No dobre, tak je to 2 na 2. Piper moc nerobí, tá podľa mňa teraz zomre. Jak som vravel. Absolutne netuším, kde sú. Aha, tak už je tu iba Fang. Dobre, yes! Ja som si myslel, že tu je ešte Fang, ale tam nebol. Počkaj, musím prežiť. Dobre. Pekne, dohýl to tam. Áno. Ježiš, to dostalo. Yes, dobre. Čiže slubovaný opening bude. Mám nejakých 10, 12 star dropov na šetrní. Hej, Diamond 3. Pekná playerikona. Čiže teraz si dáme ten opening. Dobre, takže ideme na opening. Som sluboval. Tuto mám troška viacej týchto. Čiže tak. No dobre, ideme otvárať. Prvé dva otvorí môj brat. No poď. No, rýchlejšie. Rare? Starduky dostaneme. Nič. Dobre, tak poď, ideme ďalšie. 5. Epic. Poď. Pinaron. OK, super. Super. 100 coinov, dobre. Ja by som potreboval blingy. Dobre, toto možno, že si toto video kúpime ešte jeden skin. Epic. Mr. P, tiež tlieskací. 2 tlieskací piny si môžem spojiť. Super. OK, 100 coinov sa. Ale, tak to dáme 50. No už sa nám minie star dropy. Tak ešte asi blingy neostanem to. Mythic! Poď! Vážne na glyfo, ale tento je dobrý pin. Ale čakal som z Mythicu ako niečo lepšie, ale nevadí. Legenda je bude super. Tak posledný. Toto bude osudový. Keď budem mať buď Epic, Mythic alebo Legendary, kupujem skin. Ja som si chcel ten skin kúpiť. Nevadí, ten skin si aj tak kúpime. Takže pôjdeme teraz hrať asi do duo solo. Prepneš na duo. OK. Dobre. Ja si tu prepnem brawlera. To je za mapu. Táto. Tak dobre. Tak ja si dám Kita. On si dá Leona, vidím. Kit alebo Larry. Miko ide. Dobre. Takže môžeme toto vyzerať, že toto by sme mohli vyhrať. Ja to rýchlo behnem na stred, či sú to niekde 2 pavly. Tento, nie, tak tento nezoberiem. Super. Ty tam asi
klikneš. Tak toto bolo celkom ponižujúce. Ja som na normálne počkal. No to zostaneme. Ja som to počkal. Ale toto už není ako zábava. Mňa furt ten grom zabije. Nerýchlo to zdržni dole, nechoď po kraji, oni tam nie sú. Ale tu sú. Ten rýchlo. Tak toto je. Tak to sa nevyšlo. Takže zvolil som nového brawlera, bol to vysoký rank, čiže chceme aspoň pár výhier teraz. Čiže idem za Rika som zvolil. A Rika je za mňa mega OP brawler. Au. Ma zabije. Čo ti? Musím dať. Dobre. Slabý. Potom je tam Tig je teammate, toho musíme zabiť. Ale... Čiže takto makama my prehnáme. Dobre. Takže, no, Šimon už nechcel so mnou hrať. Neviem prečo. Takže hráme solo. Tu rôzne nezabijem, tá by skôr zabila mňa. Čiže idem. Neviem, či som to teraz práve spravil, ale ok. SK Mortis. Ok. Dobre, prepáčte, že moc sa mi teraz nedarilo, ale no už natáčame dosť dlho, už je to 18 minút, čiže už podľa mňa by stačilo, čiže ďakujem, že ste pozreli si to video, prosím dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. A ešte vlastne vám chcem ukázať, že toto je vlastne náš klub a vlastne chcel by som vám bol by som vám veľmi vďačný, že keby ste sa sem proste napojili do nášho klubu, lebo je to dosť nový a moc sem nechodí tento, že kód Destro, Zip, Shimi, to je všetko môjho brata účty. Potom Bibi a Lešina, to sú také, čo sa napojili. Také, čo boli aj v mojom minulom klube. A toto je môjho brata spolužiak. Čiže, no akože moc nás tu není, čiže bol by som rád, keby ste sa sem napojili. Voláme sa Amber, _5, Bibi. Bol by som veľmi rád, že keby ste sa sem napojili. Mávame Megapik dosť dobre, však možno vidíte. Alebo niektorí toľko nevedia vyhrávať. Čiže keby sa vás sem aspoň napojí, čo ja viem, 5, tak bol by to mega super a mali by sme lepšie Megapik, viacej by ste nám pomáhali v pohárikoch a bolo by to proste super. Čiže ďakujem, že ste si pozreli to video a čaute.